Ahojte športovci, dovolte mi srdečne vás prizvať k tejto veľmi milej udalosti, kedy ideme nadviazať spoluprácu medzi prvým zvolenským pivovárom a ligou malého futbalu vo Zvolene. Nemohlo to dopadnúť inak, keďže pivo a futbal k sebe patria a takisto ako malý futbal je taký živší, tak aj naše pivo je živé, takže verím, že táto spolupráca prinesie len to najlepšie, či pre pivo, či pre našich futbalistov. A veľmi sa teším a dávam ti, Miloško, slovo. Takže, vážení priatelia, ako ste od Lukáša počuli, po rokovaniach, ktoré boli absolútne jednoduché a o to viac prekvapivé a úspešné, sme sa zhodli, že pivovar Vršky, prvý zvolenský pivovar, bude sponzorom Ligy malého futbalu na ďalších 5 rokov. Dneska by sme preto podpísali zmluvu. Vítam tu zakladateľa malého futbalu vo Zvolene, Ondrika Lameša. Samozrejme, mali tu byť i tréneri, ktorí vedú mužstva v Superlige, či už mužov, alebo v Superlige U23. No, bohužiaľ, nestalo sa tak, takže ideme pokračovať bez nich. Pivovar Vršky, ktorý nám bude vlastne sponzorovať v súčasnej dobe, je jedným z pivovarov, ktoré majú svoju históriu a samozrejme kvalitu. Charakterizuje výroba živého piva, kvasinkového, reprezentujú napríklad známe značky vynikajúcej kvality Zvolenská 12, naposledy napríklad čerstvo na varená IPA 11. A to je zásluhou ich sládka Patrika Tužinského. Zmluvu za pivovar podpíše konateľ spoločnosti a majiteľ Lukáš Richtárek. Spoločnosť sa prezentuje okrem pivovarníctva aj výbornou kuchyňou, organizovaním kvalitných a vyhľadávaných gastroakcií, kultúrnych akcií a je tu možnosť príjemného posedenia firemného, či rodinného, či separé a samozrejme aj na vedľajšom bowlingu. Čo ponúkame my ako Linfu Zvolen, samozrejme v rámci nášho pôsobenia, je to reklama pre prvý zvolenský pivovar, propagáciu najvyššej súťaži Superlige mužov a najvyššej súťaži do 23 rokov SZMF Superlige. Naše dve ligy budú niesť po týchto 5 rokov zazmluvnený názov prvá, druhá liga Linfu Vršky, liga malého futbalu. Vlastne, prečo sme pristúpili k tomuto kroku? Ja som Lukáša oslovil s tým, že nám skončil sponzor pán Šaler, ktorému ďakujeme za to, čo pre nás v uplynulých sezónach robil. A s ohľadom na to, že dotácie od mesta či zväzu sú na bode mrazu, sme sa rozhodli osloviť práve tento subjekt, prvý zvolenský pivovar Vršky. Takže toľko k objasneniu, prečo sme sa stretli a by som pristúpil a požiadal obidvoch pánov, Ondrika Lameša za Linfu, Lukáša za pivovar, aby podpísali zmluvu. Takže,
páni, týmto je krok spečatený. Nech sa páči, vymeňte si svoje. Ja by som chcel takto im vlastne poďakovať majiteľovi. My už existujeme vlastne 43 rokov, hrali sme aj futsal, boli sme dokonca víťazi slovenského pohára. Je to veľa úspechov a sme radi, že sme pokročili k tomuto, čo sa stalo teraz, že sme podpísali zmluvu pre malý futbal. Ďakujem ešte raz za celý malý futbal. A my ďakujeme tiež. A všetko dobré. Že? Ďakujem. Lukáško, takisto. Veľká vďaka. Dúfam, že sa budeme stretávať častejšie. A ešte na záver, budeme odnes sa prezentovať týmto logom vršky Liga malého futbalu rok založenia 1986 a 2020, ak sa nemýlim. Áno. Takže želám aj nám, aj vám veľa úspechov nielen v tých súťažiach, či pivných, či futbalových, ale aj samozrejme hráčom a tým, ktorí to budú môcť využívať. Ďakujem. Dobre.